Že najkrajšie sviatky v roku už čoraz intenzívnejšie klopú na dvere, nám pripomenie už najbližšia nedeľa, ktorou odštartujeme tohtoročné adventné obdobie. Hlboký význam má pre veriacich, pre ktorých ide o obdobie duchovnej prípravy a pokánia pred slávením Vianoc. Advent pochádza z latinského slova a znamená príchod. Kresťanom toto obdobie pripomína, že Kristus príde. Nepripomínajú si ale len historickú udalosť spred 2000 rokov, ale hlavne sa učia pochopiť, že adventom by mal byť celý život. Adventom si my pripomíname aj čas, ktorý žijeme teraz a ktorý je vlastne tiež očakávaním príchodu alebo očakávaním stretnutia s Božím synom, Pánom Ježišom. Slovo advent označuje práve toto obdobie, ktoré nás upozorňuje teda na to, že aby sme bdeli, aby sme očakávali, aby sme si boli vedomí toho, že nás čaká to stretnutie s Pánom Ježišom. Počas adventného obdobia sa veriaci v katolíckych, evanjelických a ďalších kresťanských chrámoch stretávajú pri modlitbách a zamysleniach a v mnohých z nich sa konajú adventné koncerty. Mal by to byť čas zastavenia sa, pochopenia a stíšenia. Našim cieľom je život s Bohom. A teda advent máme prežívať práve v tomto uvedomení si tejto pravdy a v takom väčšom sústredení. Nájsť si viac času jednoducho na svoju dušu, na svoj vzťah s Bohom, či už v modlitbe, v rozjímaní, či v písme svetom, v nejakých tých skutkoch lásky, skutkoch sebazáporu. Skrátka, prežiť ho inak ako všetky tie dni ostatné, kedy sme plní zhonu nepokoja a častokrát nám unikajú aj dôležité, aj podstatné veci. Symbolom adventného obdobia, ktoré trvá 4 týždne, je adventný veniec, na ktorom sú 4 sviečky. Tie sa postupne zapaľujú počas 4 adventných nediel, pričom v tomto roku si prvú zapálime už v najbližšiu nedeľu. Adventný veniec je pre veriacich od nepamäti symbolom víťazstva. Veniec je prejavom úcty a radosti. Vzdáva hold tomu, ktorý je očakávaný.